Počula si ju? No a vždycky na fotke vypadám jako Počula si a ju? já. Pani učiteľka Brečano už poslala informácie na zajtrajšok. Ani já. Neposlala vám Nie. Ja neviem, že okolky a niečo. dobre. Lebo svoje kliny už poslala. Tak Petr mi poví. No. Zazvedla, kedy máme návod zajtra. A nebo o 8 ideme, nie? Ja neviem. Dúfam, že ideme o 7. To narekne sa. Čo? Povedz to? Nie. Nebudeme vôbec. A ty ideš na ten výlet, či ne? Jaký výlet? Do Viedne. Však zajtra. Ja, to sú není do školy zajtra. To není do školy. Vy všetky idete na ten výlet? No, hej. To není na prax, to je náš piatok A my máme vôbec? Prax výbové stredu. Iba? A do jednej, či do... Ja neviem dokedy. Ja poviem už to. Prepošlem vám to, keď Ja nejdem len v piatok. Tak sa obleť a potom na vysečku dojede som chvála. Ja nejdem v piatok do školy. Myslíte, že dneska, keď idem domov, tak sa môžem opalovať, keď Áno. budem nahá? Áno. O druhej bude 7, najvyššie. A ja dojdem o pol druhej domov. Ja som biela jak sír, bože. Toto sa ti stane, Eltina. Toto sa ti stane. Ale ona máme chlpy všetko. A ja mám tmavé chlupy. Ona možno zhniedne hneď. Bo niekto sa spáli. Nikdy. Ja sa vždy spálim, A ja som zas biela. Ošupeš sa, že? A ja. A ja to nemám. Lebo ja napríklad som červená a večer zhnednem. No, ja to mám podľa toho, či si dám SPF alebo ne. Keď si nedám, tak a nedala som si. SPF ti nezabráni v opáleniu, ale to ochráni proste ten, nech nemáš rakovinu kože a potom, keď budeš stará, budeš mať takú kožu. No ja viem, že tu budeme A počuť, tak, keď keď som si na dám dovolenke. SPF-ko a sa idem akože opaliť, tak sa mi nič nestane? No, ochráni ti to kožu. Opalíš sa, ale aj tak len budeš do hneda Ja som bola na dovolenke v Egypte a tento dekol som si celý dekol som si spálila a tu mi bolo vidno mäso, ja som to takto mala úplne takéto oné. Fuj, keď sa ma dotkneš, tak úplne to mám také hnusné. Ja Ja som myslela, že dostanem už oné. sa tuto neviem opaliť na hrudi, ja sa Keď ste a nohy a brucho hneď mám opálené. Brucho až si najhoršie. Ja som týždeň červená, z toho mám úplne teploty a potom to zase bylo. lebo máš húpal. A ja. No, viete, ak tam vydržíte dlho, budete máte bazén, čo ja mám. Alebo keď sa necháte s tým. No ja sa vždycky opálim vo vode. Úplne. Čaute guys. Čau. Vanessa.